Aj v druhej vlne pandémie COVID-19 ponúka Košický samosprávny kraj voľné kapacity stredoškolských internátov, ktoré sú momentálne prázdne, na karanténu pre zdravotníkov. Ako uviedol predseda Košického samosprávneho kraja Rastislav Trnka, v 8 určených zariadeniach kraja priebežne podľa potreby nemocníc vyhradili 587 lôžok, ktoré môžu poslúžiť personálu z nemocníc, liečební či špecializovaných ústavov v Košickom kraji. Práve tí pracujú dennodenne vo vysokorizikovom prostredí a práve v týchto zariadeniach v prípade potreby nájdu bezpečné bývanie.